Čítanie z knihy proroka Barucha. Všemohúci Pane Bože Izraela, úzkostlivá duša a zlomený duch volá k Tebe. Počuj, Pane, a zmiluj sa, i keď sme proti Tebe zhrešili. Veď Ty večne tróniš a my máme večne zahynúť. Všemohúci Pane Bože Izraela, počuj modlitbu zomrelých Izraela a snov tých, čo zhrešili proti Tebe, čo nepočúvali hlas svojho Boha, a preto visí na nás nešťastie. Nespomínaj na zločiny našich otcov, ale spomen si v tento čas na svoju ruku a na svoje meno. Veď Ty si Pán náš Boh a chceme Ťa chváliť. Veď na to si vštepil do našich srdc svoju bázeň, aby sme vzývali Tvoje meno. Nuž budeme Ťa chváliť vo svojom zajatí, pretože sme odvrátili od svojich srdc všetku neprávosť svojich otcov, ktorí zhrešili proti Tebe. Hľa, my sme dnes v zajatí, kde si nás roztratil na potupu a kliatbu a predlh za všetky neprávosti našich otcov, ktorí odpadli od Pána svojho Boha. Počuj, Izrael, príkazy života, zachyť uchom, nauč sa múdrosti. Čo je to, Izrael? Čože si v nepriateľskej krajine? Zostarel si v cudzej krajine, poškvrnený si mŕtvolami, prirátaný si k tým, čo klesli do podsvetia. Opustil si prameň múdrosti. Keby si bol kráčal cestou Boha, bol by si býval vo večnom pokoji. Nauč sa, kde je múdrosť, kde je sila, kde je rozumnosť, tak poznáš zároveň, kde je dlhý život, kde je žitie, kde je svetlo očí a pokoj. Ktože našiel jej miesto a kto vkročil do jej pokladníc? Kdeže sú vládcovia národov, kde sú tí, čo panujú nad zvernou zeme? Čo sa ihrajú stáčkmi neba, čo zhromažujú striebro a zlato, v ktorom ľudia skladujú svoju nádej a hrabú bez hraníc, čo spracúvajú striebro a namáhajú sa a ich dielo nemožno pochopiť. Stratili sa, zostúpili do podsvetia a na ich miesto nastúpili iní. Mladší uvideli svetlo a bývali na zemi, cestu múdrosti však nepoznali, ani nepochopili jej chodníky. Ich synovia ju tiež nezachytili, ostala od nich ďaleko. Nepočuli o nej v Kanáne a nevideli ju v Temane. Synovia Agar, ktorí hľadajú múdrosť zemskú, kupci Meri a Temanu, rozprávkári a skúmatelia múdrosti tiež nepoznali cestu múdrosti, ani na jej chodníky si nespomenuli. O Izrael, aký veľký je dom Boha a ohromné miesto, ktoré vlastní. Veľké je, nemá hraníc, vysoké a nezmerateľné. Tam povstali obrity od dávna povestní, veľkí postavou, čo vyznali sa v boji. Nie týchto si vyvolil Boh, ani cestu múdrosti neobjavili, ale zahynuli, lebo nemali múdrosti, zahynuli pre svoju nemúdrosť. Ktože vystúpil do neba a vzal si ju a zniesol ju dole z oblakov? Kto sa preplavil cez more a našiel ju a doniesol ju za rýdze zlato? Nie toho, kto by poznal jej cesty, ani kto by objavil jej chodníky. Ten však, čo všetko vie, pozná ju, objavil ju svojou rozumnosťou. Ten, čo pripravil pre večné časy zem a naplnil ju štvornohými zvieratami. Ak vyšle svetlo, ono ide. Ak ho zavolá, poslúchne ho schvením. A hviezdy svietia na svojich strážach a tešia sa. Ak ich zavolá, odpovedia, tu sme. A veselo svietia tomu, čo ich učinil. Toto je náš Boh a iného popri ňom uznať nemožno. Objavil každú cestu múdrosti a dal ju svojmu sluhovi Jakubovi a svojmu miláčkovi Izraelovi. Potom sa zjavila na zemi a žila s ľuďmi. Amen.